Leopold, poď dolu z toho stromu. Nechcem, aby si spadol a ublížil si. Veľmi ti ďakujem, Armando. Ale jablka si nechytil. Počkaj, Armando. Kým začneme jesť, vždy poďakujeme Bohu za jedlo. Naučím ťa to. Počúvaj. Vďaka, Pán, za priateľov, chlieb a syr a teplý krov. Vďaka, Pán, za všetko jedlo. Pri stole sme všetci vedno. Vďaka, Pán, za bielu soľ, krášok nám Tiež ponúkol. Vďaka, Pán, za sladký med. vďaka, že nad nami má kto bdieť. No tak už poďme jesť. Hups. Ďakujeme za obsluhu, Leopold. Nie za čo. No to bolo skvelé, som celkom plný. Môžem sa poďakovať za jedlo, ktoré nám dal Boh? Áno, Armando. My to robíme po každom jedle. Jesť tu spolu s priateľmi zábavné je preveľmi. Ak má niekto veľký hlad, tu dobré niečo nájde si snáď. Mám sa deliť s priateľom o jedlo, teplo, bezpečný dom. My sme svorní v každý čas za blízkych, vďaka ti, Bože náš. Delíme sa s priateľom o jedlo, teplo, bezpečný dom. Priateľov si stále váš, ďakujeme, Bože náš. Ďakujeme, že ste sa s nami rozdelili. Ďakujem, teraz už nebudem hladná. Dovidenia, Francesco. To bolo pekné, že ste sa s nimi rozdelili. A ďakujem, že ste pomohli upratať. Francesco, prečo bývaš v rozpadnutom kostole? Milujem tento kostol. Keď som bol malý ako ty, často som sem chodieval so svojimi rodičmi. Vtedy bol kostol veľmi pekný. Sľúbil som Bohu, že časom ten kostol opravím. A keď sem opäť prídu ľudia, budem im rozprávať o Božej láske. A čo robia ľudia v takom kostole? Do kostola chodia ľudia poďakovať za všetky dary, ktoré nám dáva Boh. A tiež tam spievajú piesne na slávu Božiu, ako túto. Náš Otče, čo bývaš v nebi, svätý buď stánok tvoj. Kráľovstvo tiež nech vôľa je, len tvoja na zemi, tiež v nebi. Chlieb daj nám dnes, odpusť nám hriešníkom, tak ako my našim vinníkom odpúšťame tým, čo zhrešia sú vinní. A neveď nás do pokušenia, ale chráň nás od zlého, lebo tvoje je kráľovstvo na nebesiach, na večnú slávu. Lebo tvoje je kráľovstvo na nebesiach, na večnú slávu. To je veľmi pekná modlitba, Francesco. Áno, máš pravdu.
Čo je to modlitba? Je to rozhovor s Bohom. Niekedy, keď sa modlíme, prosíme Boha o pomoc. Niekedy vzdávame vďaku za Božiu dobrotu. Ja ďakujem Bohu za takých skvelých priateľov, akými ste vy, ktorí mi dnes tak veľmi pomohli. To je veľmi zlé, že ľudia už do tohto kostola nechodia. Skoro všetky steny sa už zrútili. Poškodený je aj kríž. Ja viem, ale Boh mi ukáže cestu, ako ten kríž opraviť. Francesco, prečo je tam hore ten kríž? Kríž nám pripomína, že Boh nás veľmi miluje. Ja viem, ako ukážeme Bohu, že ho máme radi, Francesco. Pomôžeme ti opraviť ten kostol? Môžeme ti pomáhať? Nie, ty si príliš malá na takú ťažkú prácu, Fleret. Ja za to nemôžem. Neboj sa, Fleret. Možno sa nájde práca, ktorú budeš môcť robiť len ty. To dúfam. Bratia a sestry, ak mi chcete pomôcť opraviť kostol, môžete. Ale dnes je už na prácu neskoro a bude trvať veľa dní, kým kostol opravíme. Francesco, nemohli by sme skúsiť opraviť kríž, kým zapadne slnko? Prosím. Rád by som ho opravil čo najskôr, Leopold, ale je nebezpečné liesť tak vysoko, kým nebude opravená strecha. Ja by som teda vedel, ako sa dá kríž opraviť, a to hneď teraz. Naozaj? Áno. Beatrice, prinesieš prosím ťa ten úlomok kríža? Iste. Dobre, Leopold, ty si vylezieš na môj chrbát a ty, Beatrice, si vylezieš na Leopoldov chrbát. No a čo ja? Nič, si príliš malá. Nič iné nepočujem. Vydrž stáť chvíľu pokojne, Leopold. Stoj pokojne, Armando. Si príliš ťažký, Leopold. Už viem, ako vám pomôžem. To je práca presne pre mňa. Ako to? Pozeraj sa, uvidíš. Výborne! Dokázala si to, Fleret. Výborne. Ďakujem, Fleret. Vedel som, že Boh nám ukáže cestu, ako opraviť kríž. Teraz vyzerá úplne nádherne. Aký krásny deň nám Boh daroval. Radujme sa, že sme sa oň mohli podeliť. Pekný deň, dobrý Bože, to bol deň. Dnes to bol pre všetkých veľký deň. Aj slnko nám poslalo zlatých lúčov nemálo. Dnes to bol pre všetkých veľký deň. Vietor nám zamával šumom bries, šeptom skál. Aký krásny bol náš veľký deň. Stretli sme priateľov, nešetrili úsmevom. Dnes to bol pre všetkých veľký deň. Pekný deň, dobrý Bože, to bol deň. Dnes to bol pre všetkých veľký deň. Aj sestra zem vydala svoje plody od Pána. Bol to najsladší deň, veľký deň. Práca šla od ruky, hlavou nik nekrútil. Aký náročný bol tento deň. Nikto z nás nelenil, Boh nás láskou osvietil. Vďaka mu za ten náš veľký deň. Aj mesiac už prišiel včas, vplával večer medzi nás. Aký nádherný, Príjemný, Chutnočký. láskavý, Priateľský. náročný, slávnostný. Boží dar. Nádherný bol ten deň náš. Bol to naozaj prekrásny deň. Ďakujem vám, že ste sa so mnou oň podelili. Ale pretože sa už stmieva, nechcete dnes prenocovať u mňa? Áno. A ja chcem, veľmi. No tak teda dobre. Pripravme sa všetci na spánok.
Vďaka ti, Pán, za každú z chvíľ, že dávaš s láskou nám dosť síl. Za šťastie, čo prebýva v nás, za zázrak nadpozemských krás. Ty chrániš nás cez čiernu noc, k matkám chodíš na výpomoc. Sladko už spí každý, čo sní, o Božej láske sní, o láske sní. Dobrú noc, priatelia. Boh vám žehnaj. Dobrú noc, Frančesko. Dobrú noc, sestrička Luna. Rýchlo leď. Priateľstvo nie je pýcha a hnev, je pieseň, čo tkáš si z nádherných tónov. Priatelia, tí ťa neoklamú, tí naši sú Božou láskou a vôľou. Priatelia spelia v kožúšku, sú verné tvory, chyť ich za rúčku. Navštív Frančeskov krásny svet, rýchlo leď. Druhá časť. Posledný kameň. Dobré ráno, milé slnko. Dobré ráno, kvetinky. Dobré ráno, stromy. Dobré ráno, trávička. Som taký šťastný, že som tu s vami. Dobré ráno, milá zajačica. Dobré ráno, Frančesko. To je krásny deň však. Krásny deň, milá zajačica. Viac ako krásny, dnes je nádherný deň. Naozaj? Áno. Dnes je absolútne a celkom jednoznačne nádherný deň. A ako vieš, že je dnes absolútne a jednoznačne nádherný deň, Frančesko? Ako poznáš, že je nádherný deň, nádherné ráno je budíčkom preň. Čas na úsmev bez starostí, hneď prezradím vám, čo je to sním. To je nádherný deň, keď obloha farbí si plášť do bledomodra, keď aj oblaky sú ako vankúše, zdaj im hold. Sú ako Leopold. To je nádherný deň, keď spievajú si vtáky, pieseň štebotajú, že aj včelín už vie o tom zázraku. Vietor má pieseň rovná